Vitajte, v tomto videu si predstavíme súťažnú kategóriu Junior Text v súťažnej konferencii Junior Internet. V súťažnej kategórii Junior Text prihlasujete písomnú prácu na určitú tému. Tému vždy vyhlásime na začiatku súťaže a nájdete ju aj na webovej stránke juniorinternet.sk. Štýl textovej práce môže byť ľubovoľný, to znamená, že môžete napísať svoj názor na danú tému, môžete napísať esej, báseň, prípadne blog. Do prihlášky vždy odosielate aj odkaz, teda webovú stránku, kde je tento text zverejnený. Môže to byť webová stránka školy, súkromný blog, alebo aj sociálna sieť. Je dôležité, aby bol tento odkaz vždy prístupný verejne bez potreby registrácie, aby sa k nemu dostal ktokoľvek. Tu máme prvú ukážku. Bola to téma na dezinformácie, vidíte, že je to v podstate nejaký blog, môže byť zadarmo dostupný, na webe sú rôzne služby, ktoré poskytujú takúto formu uverejnenia, buď textov, alebo prípadne aj obrázkov. Tá kreativita už je na vás, ako sa s tým textom dokážete vyhrať, ako ho urobíte zaujímavým a zároveň pútavým. Tu máme potom ďalší príklad práce, tento bol na blogu jedného denníka, takže aj takýmto spôsobom môžete v podstate veľmi jednoducho text, ktorý prihlasujete do súťaže, publikovať. Tu vidíte príklad zasa súkromnej webovej stránky autora, ktorý text súťažný umiestnil v rámci článku na svojom webe. Tu máme opäť zadarmo webovú stránku, ktorá je vytvorená cez takýto online editor, takže toto vlastne tiež spĺňa podmienku, že text je uverejnený v prostredí internetu. Tu máme príklad zasa textu, ktorý je umiestnený na školskej stránke. Tiež to môžete urobiť, dohodnúť sa napríklad s učiteľom, prípadne triedným, či sa dá takýto text uverejniť aj na webovej stránke školy. Do súťaže, teda do prihlášky, prihlasujete vždy konkrétny odkaz na váš text. To boli ukážky na práce v kategórii Junior Text. Vy sa môžete inšpirovať a zároveň napísať niečo zaujímavé k téme, ktorá je vyhlásená. Texty prihlasujete na juniorinternet.sk.